Od chvíle, keď sa rozhodne o bodoch z 5. podujatia Autocross Grande Slovakia, májového podujatia. A opäť Pavel Donhauser tou vokajšou stranou sa snaží zautočiť, ale tento raz to bolo... tak toto majstrovský zvládol, ten pretáčavý šmík, musím povedať. Na kopec ako prvý prichádza Miroslav Valo. Vlado Praženica za ním, tak páni máme a dámy máme sa na čo tešiť. Máme Strážko Martin Frajka a Pavel Donhauser podľa mňa na tomto mieste už definitívne zostane vo finále. Tak, hneď ostrý, prudký začiatok finálovej jazdy. Pavel Donhauser tam zostáva stáť na zjazde z kopca. Dúfajme, že už sa k nemu nikto nepridá na tomto mieste. A poďme teda sledovať vývoj na čele štartového poľa. Na čele zatiaľ Miroslav Valo, až pozrite sa až na val, až na ochranný val ide Miro Valo. Za ním Vlado Praženica, Valo pretáča vyšli, Vlado drží krásnu stopu, čistú stopu a dokonca sa teraz dostane počas, nie Miro Valo. Jedno inkonečné, tako trošku prirodzené, ale povoleným spôsobom samozrejme nedostal žiadnemu kontaktu tretí. Rastol Lamoš, Vlado Valo. Vnútornou bezpečnou stopou radšej Martin Frajka za ním. A už tam máme Vlada Praženicu na prvej priečke, takže pred nájazdom. A kdeže? To ešte nie je definitívne. Tak títo dvaja to budú mastiť celých 7 kôl. 7 kôl máme pred sebou, 7 kôl finálovej jazdy. Takže ešte naozaj do cieľa je veľmi ďaleko. Pavel Donhauser sa už nepočne so svojím autom, ja len dúfam, že už sa tam nikto radšej k nemu nepridá, aby sme si zbytočne viac nepoškodili. Ďalšia auta, dúfam, že ani Felícia Pavla Donhausera nebude vážnejšie poškodená. Škoda však bodov pre Pavla Donhausera, ktorý tam už zostal stáť. Dobre, venujeme sa teda ďalej. Miroslavovi Valovi opäť vychádza na ten ochranný val. Vlado Praženica sa pokúša vnútornou a darí sa mu. Polovici zákruty, aj na konci zákruty je to preňho, ale pozrite sa. Miroslav využíva všetko na strate. Teraz Vlado Praženica ho trošičku privrel. Lahúčko dvere, aby ho nedovolil vnútornou stopou. Rastol Lamoš. Dovolím si tvrdiť, že si toho fáze pretekol bezpečne na 3. mieste. Martin Frajka 4. No a Vlado Valo takýmto bezpečným tempom pokračuje pretekol. No a Miro momentálne stráca na Vlada Praženicu. Či tam je nejaký problém, tak trošku z mojho miesta som ako keby počul nejaký problém na ľavom prednom kolese, ale to sa mi naozaj mohlo iba zdať. Ale pravda je, že Miro Valo podozrivo zvolnil, spomalil a púšťa Vlada Praženicu do čela bezpečne finálovej jazdy divízie H1. Takýmto bezpečným spôsobom radšej na štíplavej trati dokončuje. Ďalšie kolo Martin Frajka obchádza kritické miesto s Pavlom Donhauserom. A Vlado Praženica si užíva po náročnom dni, musím povedať, že to bol pre ňo naozaj ťažký deň, si užíva dnešný záver, vyvrcholenie, finále divízie H1. Tak nie, pravdepodobne sa nebude žiadne problém, tam skôr mieril so svojou druhou pozíciou a povedal si, lepšia druhá pozícia ako technický problém a zostať niekde pri trati stáť. A
alebo predsa len tam bude nejaký, áno, na ľavom zadnom kolese, takže preto tie zákruty, tie pravotočivé zákruty, tak predsa len je tam defekt na ľavom zadnom kolese, takže to spomalenie nebolo len tak samo o sebe, a má svoju príčinu v ľavom zadnom kolese, ktoré je vypustené. Miro Valo to už celkom určite veľmi dobre cíti. Skôr sa bojím, že stihne udržať svoju pozíciu pred Rastom Lamošom na BMW, ktorému zostávajú ešte 2 kola, aj časy 2,5 kola na to, aby stiahol ten rozdiel, ktorý máte sami možnosť vidieť niekoľko 100 metrov. Teraz možno Miro Valo si uvedomil túto hrošku, lebo aj Dynamik trošku zatiahol, trošku pridal. Vlado Praženica práve nadelil jedno kolo Vladimírovi Valovi na Lancia Delta. Martin Frajka nikým neohrozovaný, príliš ďaleko za stupňami víťazov, symbolickými stupňami víťazov, ktoré sa o chvíľu stanú aj reálnymi stupňami víťazov, na ktoré pozývame jazdcov bezprostredne po dokončení finálovej jazdy, aby sme sa nemuseli potom zhľadúvať po triede, po divízii H7. Takže teraz nám zostávajú 2 kolá pre vedúceho pretekára a spolu s ním aj celé štartové pole. No, začína sa ozývať dôvod jazdy Vlada Vala, mám taký pocit. Dôvod pomalej jazdy Vlada Vala sa dostala možno aj divákom, ktorého už to tady dobieha Miroslav Valo na defekte a Rasto Lamoš zacítil príležitosť. Rasto Lamoš vidí pred sebou spomalenú jazdu Miroslava Vala. Vlado bude teraz uhýbať, dokončí pomalým tempom s poruchou, je tam nejaká porucha na vozidle. A je tu šachovnicová vlajka, Vlado Praženica opäť stíha zdraví divákov. Dobre, takže tá dvojka na tom ukazovateľi nebola presná, budeme si držať pršteky pekne všetci. 7 kôl teda za nami Vladimír Praženica v cieli, kto bude teda druhý nakoniec Miroslav Valo alebo Rasto Lamoš, to už nestihne. Už to nestihne, aj keď ten rozdiel sa výrazne zmenšil. Miroslav Valo, Rasto Lamoš tretí, jazdu dokončuje aj